Dnes nelejeme súby, ale betón. Ideme zabetonovať obvodové pásy na 4 samostatne stojacích domoch v lokalite Senec Lužianky. Sme v Senci v Lužiankách a betonujeme základové pásy pre 4 samostatne stojace domy. Betón lejeme plynulo po úsekoch, držíme sa zameraných osí a priebežne kontrolujeme výšku, aby pásy sadli presne na nastavenú nulu. Dno tvorí pripravené štrkové lôžko, rohy a prechody poctivo zalievame, aby nevznikli dičiny a všetko bolo súvislé. Počas liatia dorovnávame povrch, strážime šírku aj rovinu, aby sme po vytvrdnutí vedeli plynulo nadviazať ďalšou etapou bez prerávok. Výsledkom sú súvislé pásy, ktoré roznesú zaťaženie na podložie a dajú domu pevný, pokojný základ. Následne ideme na sokel, stratené devnenie, podsyp a prípravu na základovú dosku. Ak chcete sledovať, ako tieto 4 domy rastú od pásov až po kľúče, zostaňte pri tejto sérii.